Ja som chcel konečne vidieť nejakého živého čitateľa, vôbec človeka, ktorý dnes číta knihy, pretože údajne ich je veľmi veľa, tak som mnohí tvrdia, že čítajú, ale myslím si, že mnohí klamú. A tuto, keďže ponúkame zľavy v tejto akcii, tak naozaj pravdepodobne každý, kto tú zľavu dostane, si knižku kúpi, to znamená, že ju prečíta, alebo aspoň ju niekomu daruje. A na moje prekvapenie prišlo dosť ľudí, a treba povedať, že ženy zase opäť vedú, pretože väčšinou na Slovensku čítajú ženy. Takže je ich viac. Sú tu nejaké mamičky, ktorým potrhali deti knižky, potom sú tu dievčatá, ktoré hľadajú ženskú literatúru, ale stretol som manželský pár, ktorý si vybral veľmi zaujímavú knižku, anglickú knižku, ktorú som ani nepoznal, ale poznal som autora. A opatrne som sa im zmienil aj o mojich dvoch románoch, ktoré sú tam vpredu, takže teraz si v nich listujú. Ale ja mám takú skúsenosť, že ľudia, ktorí sem prišli, väčšinou vedia, čo chcú kúpiť, takže sa pohybujú pri tých pultoch s obľúbenou literatúrou. Dokonca aj vzadu, kde sú výtvarné publikácie, obrazovky, sedia 4 a 5 ľudia a tí vedia, čo chcú. Takže aj to je dobré, že čitateľ väčšinou ide naisto, hľadá svoj žáner, svojich obľúbených autorov. No a takíto ľudia, to sú vlastne hotoví čitatelia, s tými už netreba manipulovať. V rámci tejto akcie sa chystám zajtra do Eurovej a potom som ešte v Pantarej na Poštovej, čo mám z domu veľmi blízko. Tam som bol nakoniec aj včera. Tam sa zastavím takmer každý deň, takže to sú moje štácie.